Podaných poslaných zemi Martinom Brablecom mohol pokračovať ďalej v stretnutí 29. kola najvyššej slovenskej súťaže. Dopredu sa púšťa Jakub Podaný, ktorý sa dostáva ďalej. Hrávka cez stred pola. Savičevič, Kovič. Vracia na Podaného, ktorý potiaľ po čiare a centruje lavačkou. Rotovaná lopta končí na hlave Kevina Keleho, ktorý sa svoje právačke, ktorá to schytala. Marko Milinkovič, prihrávka do 16-ky a Slovan vedie 2-0. Slovan napokon vyprodukoval. Nikomu z jeho spoluhráčov sa nepodarilo dobehnúť k tej lopte a tak je tu opäť priestor pre domácich. Dobrý center, veľká možnosť a je to 1-0. Krásna. Slovan a Žilina, ktoré sú v každom jednom z týchto zápasov vždy favorizovanejšie celky, samozrejme pred Dionom. Faul na Františka Kubíka v 44. minúte dáva Slovanu opäť možnosť posielať dlhšiu loptu. Je to okamžité otočenie ťažiska hry na Milinkoviča. Milinkovič sa uvoľňuje a dáva gól. Podaný. Peltier na hranici pokutového územia, skúša to sám donútra cez Vavra. Uvedomujú, akú má Slovan silu v ofenzíve. Čo môže demonstrovať teraz? Šikovne to urobil Adrian Čermák. Takže Skaličania sa ďaleko nedostali, pretože dobre zapracoval takisto aj Podaný, ktorý sa rúti do pokutového územia. Jeho center na Viteka. A takmer sa to skončilo gólom. Ďalšia postupná, ale zdlhavá rozohrávka domácich. A Vitek sa dostáva k odrazenej lopte. Stále Vitek. Передача на Лаборду очень старается. Ну и за своим голом охотится после того нервина. Ничего ведь справлялись. А сейчас смотрите, какой рывок красивый. У Смолова пробежал Федор с мячом метров под 50, наверное. В конце уже так на длинном шаге к мячу тянулся. Поэтому удалился. Чуть-чуть медленнее обычного, на мой взгляд, реагирует. 27 номер. Смолов. Упустил Поданы. Передача под удар. Дикань. Удар вроде бы не самый сильный был, но тяжелый. И Дикань не столько. Очень хорошее предложение Лаборда. Ари. Угловой. Откуда скорость включается, конечно, это опасно. Выход Смолова к воротам. Ну что будет делать Федор? Нет, сил не хватило. Thank you.
Rankič teraz má pred sebou voľný priestor, už je na hranici pokutového územia, ešte je prihrávka podanému, jeho prihrávka, Rankič zakončuje v obrovskej príležitosti. Napokon dlhá nakopnutá lopta smerom na Jakuba Podaného. Si už môže počkať na príchod svojich spoluhráčov. Volil takýto prudký center na hlavu Adama Zreľáka, ktorý spálil 90. Kostelný. Ešte byl asi na lopte. Center Podaného, Vítek a Kubík dáva gól. 6. minúta stretnutia a opäť František Kubík. Prízemný center do druhej vlny, Adam Zreľák sa ukopol v dobrej pozícii. Mohol Adam Zreľák upokojiť svoje rady. Tu ešte raz. Vlny Jakub Podaný, nie vydarený strelacký pokus, ale opäť Jakub Podaný pri lopte. Podaného center do Peťky a gól! Slovan vyhráva 2-0, opäť Robo Vitek. Čakajú loptu. Kubík. Stále František Kubík. Jakub Podaný. Prízemný center Zreľák. Kubík nedáva gól a neprihral ani presne. Priestoru, ale stále sa to Michalovciam nedarí do 16-ky už. S loptou Vukan Šavičevič. Znova center na zadnej tyčke, je jediný voľný hráč. Zakončenie, ktoré nebolo presné, ešte Gorosito. A bude to Králik. Adrián Guľa musel byť spokojný s výkonom svojich hráčov. Po prvom polčase pozor na Podaného. Centrovaná lopta, Slovan nedáva ani túto pozíciu. Ani Priškin netrafil v ten čase. To je naozaj veľmi ojedinelý zjav. Ešte Podaného center. A bude z toho rohový kop, pretože Slovanu dnes nie je súde. Boris Sekulič už prihráva na ľavú stranu. Kornel Saláta. A Prisky napokon sa k lopte nedostane, bol to Godál. Dokázali zblokovať. Podaný teraz preniká. Zasekol si Kontara stále ako Podaný. Center, ktorý prelieta Peťkou a na ďalší rohový kop odvrátil Jakub Čunta. Судьба уже даже двух матчей. Противостояние будет почти решено. Рикардо Лаборда, как мы и предполагали, он сейчас появится на поле. Potrebujú už gólovo chytiť. Pred nami je záverečných 31 minút a Trnava stále čaká na ďalšiu príležitosť, ktorej by dokázala prekonať Jana Muchu. Nedelnejšiu dohrávku tohto kola súboj nováčikov na Zemplíne Michalovce privítajú Skalicu. Už od 14:00. Pripravený Daniel Majkič je v offsidovej pozícii a tak tá prihrávka bola o niečo slabšia, sklepávaná k najbližšiemu hráčovi. Slovan sa Podaným ubránim na hracej ploche už dvoch hráčov, ktorí v prvom polčase čakali na svoju šancu a medzi nimi teda Čikoš a Priškin. Priškinovi sa však nepodarilo prikryť. A tak už opäť Gino Van Kessel. Mimoriadne aktívny, v prvom polčase hodil si teraz loptu okolo Podaného, ale ten sa prekvapenie nechal. Zahra si aj Jano Mucha, ktorý nakopával loptu na opačnú stranu. Paríka. A možno po tejto strele Mária Kuráka do brániaceho Podaného. Ešte sa snaží Kurák, ale Podaného sme už dnes raz chválili. Netreba zbytočne dvakrát, aby... No a k tým príležitostiam Majtána sa pridal svojimi dvoma strelami Mikovič. Štefánik z prvej, opäť nepresnosť na domácej strane tento. Lopte v tejto chvíli Pavlík. A už opäť hromada, ďalšia presná prihrávka, ktorou vyzval Kosorina. A súboj s Podaným. Ale skúšaný český obránca si dal pozor. Tu ešte raz. Zónu pытаются атаковать хозяева, Кубик там. Когда один на один, когда один против двоих остается. В каждом из этих случаев особенного успеха нет. Потому что сейчас передача на Витека. Thank you.
Душан Титель на разу.